Aký kokoti. No, trafil ma. Mr. Civil zase. No, riadny cheater. Proste. No jasné. Máme tu cheatera. Zajím. Jo, prosím. Čo dal s tým Kraberom? No, presne ten. Ten je cheater. Lebo mal Krabera teraz. Keď mňa dal. Ale nechceme na týchto oných tapovačkách, ty kokto zaseknutý. Ja som na 30. Wingman, srv ti dáme piču. Ja aj Wingman. Á, obaja Wingman. Sice neviem, jak ma trafil, ale fajn. Game over, Wingman. Ne, není vôbec. Ja Wingman, to je katastrofa. Budeme sa spredali, jasné, pôjdeme aj normálky, tu na to levelujeme, level 20 môžeme ísť rankedy. Ako ja keď dostanem Wingman, ale ja ho radšej nechám na zemi. P4, to ti hra. Leveluje sa to asi viacej v BR-ku ako túto. Neviem. Môže byť, môžeme skúšať. Ako pomaly ide. A v BR-ku som si dal hru a už som bol 11. Hej? No, tak môžeme dať v kľude. Tu dám 7 kg. A nič. Ani sa to nepohne. Tam tie, The Battle Pass sú tiež. Napríklad teraz som mal... A ja som spravil 10 kg, toto damage. 1700... Čo sa... Jej! Dala ti mamina? Áno? Latte. Strašne pomaly to ide ten rank. Mohli by to zrýchliť nejak. Nie, pozrieme, uvidíme. Počkej,